čo máte hovoriť, tu doma máme keď a more zariť, tu nikto stojí a vy nestíhate všímať si tie veci, nestíhate v nebezpečí, utekáte preto realitu, lebo ste tu všetci pojebaní, všetci zastraní a dojebaní. Dostávate rady do života z každej strany, nikto na to nebol prichystaný, že to peklo príde a každého z nás čaká za nich, nikto nebol prichystaný na to, že zo života budeš dostávať tu podpazraný a každý človek na teba tu bude prichystaný, bude ti tu dávať podpazraný, bude ohovárať ťa a bude zľudiť tvoje meno, pritom nevedel, čo sám bude robiť, keď sa v noci pozrel do zrkadla, nevedel more, čo má robiť, lebo strátil hlas, ako každý z vás, ktorý podceňoval nás, dennodenná ulica tu pre vás hrá, tak im počúvaj, práve počúvaš ty stavy, ktoré vychádzajú z mojej hlavy a asi nie som more namotaný, nie som zameraný na tie repy, ale sú tu stavy, ktoré potrebujem dostať do svojej hlavy vonka, ako každý more druhý, každý normálny človek, ktorý nepotrebuje len tu ľudí súdiť, ale má pravdivý názor, má svoj názor, nepotrebujem prísť teba ani to, čo na mňa skúšate tu chlapci roky, ja som vyšlapal si svoje kroky, nepozerám na to, kto tu padá do tmy, nepozerám na to, ako vaše duše zochli, keď ja som za popri vás tu prechádzal, dennodenne som vás poznával, vy dennodenne ste ma súdili, mi dennodenne dávali tu rany, dennodenne neboli ste prichystaní na tie stavy, ktoré teraz idú z mojej hlavy vonku, vy neboli ste prichystaní, že vy vaše vety budú more za nich tohto sveta, neboli ste prichystaní na to, že tá ganža není veda, ganža není pre vás, ganža je iná, ganža je liek pre vaše duše chore, ganža je liek pre vaše duše chore, tak zober si to more